Tak ma napadla jedna vec. Keď som sa rozhodol, že zvíťazím nad týmito zbytočnými kilogramami, zmenil som svoj stravovací plán. Mám tu jednu lahôdku skrytú v tejto bielej skrini a neviem, čo s ňou. Rozmýšľam, možno by som to mohol aj niekomu darovať, ale komu? Nahnevá sa, bude sa mu to páčiť. A napadla ma jedna myšlienka. Mnohí sa pripojili už na mojom facebookovom profile do skupiny, držia mi palce, podporujú ma. Tak ma napadlo, že každý, kto sa pripojí do tejto mojej skupiny a podporí ma nejakým vtipným videom alebo fotkou, čo sa týka fitness, chudnutia a iných pohybových aktivít, môže vyhrať tú dobrodku, ktorá sa tu skrýva. Podmienkou bude, aby tie jeho príspevky niekto hodnotil a ten, kto bude hodnotiť najlepšie, najviac ľuďom sa to bude najväčšej skupine sa to bude páčiť, tak ten tú odmenu získa. A aby ste vedeli, na čo sa môžete tešiť, tak skrýva sa tu jedna takáto sympatická kačička. Čiže a táto kačka, ktorú vyhráte, pokiaľ žijete s priateľmi alebo s rodinou, asi vám ani tak veľmi neublíži. Takže máte sa na čo tešiť. Kačka vás to bude čakať.